jedinečný a večný Bože, Ty si ustanovil svätého biskupa Martina za správcu Tvojho svätého ľudu. Daj prosíme, aby sme pre jeho zásluhy ctili Tvoju otcovskú dobrotu v každodennom živote skrze Krista nášho Pána. Sme radi, že vás môžeme privítať a spolu s vami sláviť svetú omšu. Či prežiť tú zásnu chvíľu, kedy vyslúžite našim uchádzačom sviatosť firmovania. Sme presvedčení, že pomocou darov Ducha Svätého sa budú môcť ešte intenzívnejšie naplňať slova, ktorými rodičia pri krste obetujú svoje dieťa. Ďakujem za toto úvodné pozdravenie. Pozdravujem miestneho duchovného otca, prítomných kňazov, vás, milé birmovankyne, milí birmovanci, milí a vzácni rodičia, birmovní rodičia, starí rodičia, rodičia aj v iných pozíciách, ktoré ste tu, teda iných detí, celé toto farské zázemie. Vyjadrujem rado, že môžeme naozaj sa stretnúť a kumulujú sa tu viaceré príležitosti. Jednak si spomenieme, oslávime patrona tohoto chrámu a farnosti svätého Martina, biskupa Stúr. Takisto po svätej omši požehnáme kaplnku svätého Antona Paduánskeho, veľkého kazateľa, misionára, evangelizátora, opravdivého Božieho muža. A samozrejme, ten dotyk Ducha Svätého nech naplní predovšetkým vás, milí birmovanci, ale aj v nás, všetkých ostatných, ktorí sme už pobirmovaní boli, nech Duch Svätý na novo možno rozdúcha, možno zapáli to všetko potrebné, čo horieť má. A keďže... zázemie. Možno aj vy ste si prečítali teraz v katolíckych novinách taký trošku nadľahčený príbeh, keď pri ceste sedeli dvaja kňazi, jeden františkán a jeden diecézny kňaz, a mali taký transparent, vlastne dva transparenty, a na jednom bolo napísané: koniec je blízko. A na tom druhom: obráťte sa, kým je čas. Všetko raz končí, ale nás čaká v nebi hostina, večná. A ja vám prajem, aby keď ten most bude mať koniec, tak ste nespadli do temnoty, ale aby ste boli na tej večnej hostine. Tak žijte, tak sa správajte. Aby sme sa tam všetci raz stretli a s takou peknou muzikou a zborom, ja myslím, že to bude nádherné v tom nebi stáviť taký nádherný spev. Gratulujem vám aj vašim rodičom, celej vašej rodine farskej na čele s duchovným otcom, a nech tieto spoločné, krásne, prežité chvíle nech sú takým povzbudením pre všetkých nás do ďalšieho života. Príjmite moje požehnanie. Pán s vami. Ježiš.
pomoc mene Pánovo. Životu. Jemu je zasvetený aj seminárny kostol v Košiciach, ale na túto chvíľu by som to napasoval asi tak, že svätého Antona nechceli ľudia počúvať, tak išiel ku brehu rieky alebo jazera a kázal rybám. A ryby vystrkávali hlavy a ho počúvali. Jak dobre, že ste tu vy a nemusím ísť kázať rybám. Ani som nemusel. Takže ďakujem Pánu Bohu za ešte raz za tieto krásne chvíle. Ešte prosíme ťa, všemohúci a večný Bože, požehnaj túto obnovenú kaplnku, ktorú sme postavili, obnovili na tvoju slávu ku cti svätého Antona Paduánskeho. Tu, v tomto priestore, daj, aby všetci, ktorí sa budú pri nej zbožne modliť, okolo nej chodievať, dosiali na príhovor svätého Antona Paduánskeho mnohé milosti a vypočuj, prosíme, všetky ich prosby, ktoré ti vo viere budú na tomto mieste prednášať skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech vás žehná všemohúci Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte. Bude to zadarmo, teraz sa ideme fotiť tu na týchto schodoch s birmovancami ostatní. Máte tu ponúknuté na týchto stoloch nejaké pekné či chutné veci a možno, že budú aj pekné po chvíľočku, keď sa dostaneme my do pastoračného centra. Ono